Takže mradik, čaute, ja vás vítam u môjho prvého videa z Mňaukraftu. Čiže to bude nová séria, ktorú budem natáčať podľa toho, koľko bude lajkov. A je to taký modpack zvláštny, ktorý stvoril Exploited, určite poznáte Exploiteda. V popise bude jeho link na jeho channel. A teraz sa môžeme pustiť do hry. Dáme si single player, Create New World a dáme si Survival. Seed si dáme, čo ja viem, LP, ciele 2703, hej. A toto sa bude volať, že LPčko. Pomôčka P čo? C K. Dobre? Čiže dáme si Create New World a dúfam, že nebude nás veľmi šľak trafiť. Dobre, toto minimalizujem. Nedá sa dať na celú obrazovku, bohužiaľ, buď to neviem, alebo ja neviem. Máme tu Race Mini, myslím, že aj Trikapitátor. To sa mi aspoň mári, neviem. Sú tu všelijaké rôzne módy. Ako keď chcete niečo, čo ja viem, vyhľadať, ja neviem čo, hej. Čiže teraz je tu aj Optifine, ako vidíte aj minimapka. Takže sme sa tu nadýspávli, voda je bugnutá. A tam vidíte už nejaké tie iné moby. Panda. Ale musíme mať sugarcane a tu nie je. Takže si naťažíme strom, klasika. Drevo. Takže toto určite budem točiť podľa toho, ako vás to bude baviť. A tam je aj srnkadík. Jak sa dáva Optifine. Neviem, ak sa dáva Optifine, dobre. Kebyže som vedela, ako sa dáva Optifine, tak OK. Potom si pojeme naťažiť aj Marble, čo z neho bude náš dom. Tu máme aj Too Many Items, čo som fakt rada, že konečne mám Too Many Items. Ešte som nikdy nemala Too Many Items, nikdy som nehrala tento mod. Ticho buď. Poď panda, poď. Poď panda, poď. Medveď vypadni. Dnes máme pandu, takže sa bude volať Batulík. Batulíček. Liek. Batulícek. Tak sa bude volať. Poď panda. Poď panda. Takže rýchlo ťažíme drevo. O chvíľku bude noc. A ja by som mohla vypnúť zvukky. O chvíľku. Nemám pokoj. Takže rovno ich vypnem, lebo ma to štve. Tak. Nemám o čom rozprávať. Chcela som dočiť tým Fortressko, ale nechcela mi ukázať obraz. Neviem prečo, to by aj mňa zaujímalo. Intro bude, keď sa mi podarí, tak dneska, keď sa mi nepodarí, tak zajtra. Počkaj, toho tu postavíme, túto pandičku. Sorry. Kozľa, Dobre, ťažíme klasika, ťažíme drevo, hej. Lebo je málo, mám ho len 10, rozumiete, len 10. Takže naťažíme drevo. Bude asi aj video ešte s iným kamarátom, Aximum, tak. Neviem ešte, uvidím ako on bude stíhať, ako ja budem môcť. A podľa toho bude video s ním, hej, tu stromy nech žijú. To asi nie, no dobre, kde je moja panda? Panda Batulíček, vypadni o nej. Oj, jak sa bojí. Dobre, ideme doťažiť ešte nejaké to drevo. Pretože o chvíľku sa nenazdáme a bude noc a pôjdu na nás monstra, bo sú sprosté.
By som chcela bývať tam, kde je marble, lebo marble, aby sme mali. A žradlo ešte, žradlo, poď sem žradlo. Zemri, sliepka. Sliepka, zdechni. Zdechni, šlípka. Šlípka, zdechni. Už zdechni, šlípka. Šlípka, zdechni. Dobre. Tu čo tu? Tu čo toto? Big cat. Musím to. Zabijeme tu prasco, ktoré zdechne doraz. Čo najskôr, aby zdechlo. Zemri, zemri. Dobre, šumku sme jednu dostali. Dobre, ideme do asi ešte jedlo pozháňať, aby sme mali. Krava robí mu, lebo je mudra. La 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 la. A ty zemri, prasco, prasco, zemri, zdechni, ja neviem kde. Neviem jak, neviem ako, zdechni proste, rozumieš? Dobre, ono zdechne doraz, toto už len má 3. Á! Zemri, prasco, prasco, prasco. Pekne, 2 šumky. Ty čo, šlípka, kúkaš, čo ty, kresoto. Dobre, ideme. Dobre, ideme ďalej. Poďme čeknúť, kde je ten marble. Ty čo tu blúčiš? Dobre, ideme čeknúť, kde je ten marble, by ma zaujímalo. Tak, vyspolhám si tu. Dick pro parkour skill. Dobre, dári sami. Bula som sa, jasné. Buk, najlepší priateľ človeka, to co je? Magot. To šlimak, či co? Je slime ball. No dobré, tak by sme si ich mohli pestovať torti. Kde ten marble? To až tuda kde zahrabaný v tej džúre. Tu sa ničí krompom. Takže bývame zatiaľ tu. A ako náhle budeme mať krom, tak budeme bývať v tej marble jaskyni. Si naťažíme potom marble. Doťažíme drevo a ideme si urobiť planksy a toto. Toto je somariny. Vesnicu som našla minule. To som bola hotová. Potom bacolička si tu toto usadíme, či čo, ja neviem. Dobre, dáme si tu waypoint, čiže homíček. Remove. Add. Čiže domov. A dáme takú moju obľúbenú farbu. Modrá. Dobre, OK. Back. Si zmenu. Takže máme domov. No, neviem koľko bloky. Dobre. Tu mám domov označený, aby som vedela, že kde. Takže doťažíme, pretože o chvíľočku toto. A myslím, že tu aj treba vodu. Tu sa mi mári len. Dík, to je aký veľký strom. Dobre. To čo tu je? Vtáčik. Vtáčik je rabáčik. Zemri. Dobre, máme sadenicu. Dobre, takže si odobabreme jedno drevo, urobíme z neho krafťúrnu. Áno, tu budeme bývať, tak to vyzerá. To čo, marble? Dobre, prasco, je, prasiatko. A nedalo žiadnu, táto je šumka. Neviem, nie je to asi marble. Vyťažím si túto hlinku. Máme 3 sídy, tak je to vynikajúce na to, že sme začiatočníci v tomto. Rozbabrem si polku z toho, to je 52, to je akurát. Klasická začiatky, klasika normálne, hej. Takže
kopajme do hlbín. A to je hneď marble, yeah! Toto je, neviem, či kábel, či čo. To je kábel, takže to si vážme veľkú vec. A toto biele to čo? Marble kábel. Toto je čo? Gravel, takže ideme takto do hlbín. Vyťažíme si tu uhličko. Máme tu extra mega giga toto uhlie. Koľko nahrávame, to si čeknem. 10 minút to málo. Do ríci. Takže kopeme naďalej uhlie. 10 minút, tak to bude moje najdlhšie video, myslím. Potom si vybehneme hore. Zrobíme pec. Keď sa budeme dať urobiť z marblu pec. Nevieme. Aspoň ja to neviem, hej. Kobol neviem, kde to nájdeme, lebo ja sa do toho ešte nerozumiem, ja to hrám prvýkrát, hej. Takže ma za to nefejkuj. Nehovorte, že neviem a neviem čo. Ja to neviem hrať a neviem čo, ma za to nesúďte. Hej. To nech je vám jasné. Dik 15 uhlia, more. No uvidíme, jak to dáme. Už mi dochádza krumpať. Juj, som zľakla. Juj. Dobre, doťažíme tu. Naťažíme si marble. Nech skončí ten krump. Naťažíme toto. Tu máme dve dáty, krej, neviem čo. Kabru. No dobre. Si vediem, idem, mastím. Tak. Hlina. A toto je čo? To je ten kabro. Dobre. Noc, o chvíľku do ríci. A my nemáme hotový. Dobre, robíme s Planksom rýchlo taký provizorný byt. Nie, z hliny, ale meglaver hlina, nie. Dobre, rýchlo, len také provizorné dajaky. Také len z hliny, na rýchlo, hej, navrhnutý. Ja neviem, len tak rýchlo staviam, že by tu nešli mi zombici, ja neviem jaká háveť, pretože nemám mečínku. Do prdele. Planksy, tak, tu tak, toto zazdiť. Kadi buda rýchla. Ňuňo, kadi buda do ríci. Dobre. Musím zapnúť zvuky. Dobre, vyskúšajme, či z toho ide zrobiť pec. Prosím. Dobre, ide z toho zrobiť furnejska. Takže tu si dáme furnejsku. Ostatné uhlie tam opráme a tam dáme opiecť. Takže túto kus osvietime. Že tu dačo nespalnilo, bo by mi šľak trafil. Dobre, takže tu mi nikto neoblíži, dúfam. Tam dole ešte, že by som...
ako mám obtiahnuť. Dig hard, chcem mať peaceful. Dobre. Dobre, nebudú nič urobiť. Dám ešte tam toto. Zrobíme si čestku. Jasné. Neplýtvame ani drevom. Kamošku tam, bezpečí si kamoška. Dobre, ešte si dám toto. Musím mecik aj krompať. Až veľa stykov. Aby som mala tie základné. Neviem, to máme si taký koblo. Ešte z toho vyšabrím rýchlo lopatu a sekeru. Čo? Natáčam. Ospravedlňujem sa, počkajte chvíľku. Takže som späť. Dobre, som späť. Aspoň dúfam, že to stoplo. Neviem, ak ste niečo počuli, tak si to prosím vás nevšimajte, lebo fakt aj to vystrihnem určite, keď tam sa niečo vyskytne. Takže teraz je noc, ja nemám voľnú, jasné, klasika. A my ideme dokopať s týmto. Dobre, ideme dokopať s týmto trošku marblu. Dobre, dokopem tento marble. Dobre. Trošku ešte pokopem, lebo aby bolo dostatok marble. Dobre. Idem tu kopať marble, či ten kobol, či čo to je, ja neviem, čo to je, to vy viete. Asi budeme bývať v podzemí, uvidím. Ešte uvidím, porozmýšľam, že čo. Pretože neviem, ako to bude vyzerať, čo to bude, jak to bude vyzerať. Uvidím, porozmýšľam podľa toho, ako sa vám to bude páčiť, ako mne sa to bude páčiť a podľa toho to urobím. Čiže my sme, kde to sme? Forest Street Hills. Optifine, neviem, s čím sa dáva, či s ičkom, či očkom, či s pečkom. Počkaj, poskúšame. Tečko, viem, že chat. Toto nie. To lomítko do kilu. A Optifine tu nič nepíše. Aha, čiže C-čkom je Optifine. No dobre, takže vieme ako Optifine. Čo? Hi, back. Tu, kde teraz? Aha, tu. Ja som zo svojej vlastnej diery neviem výjsť. Dobre, tohto máme dosť. A pre dnešný diel si myslím, že je to všetko. Takže, počkajte. Takže lúčim sa s vami pre dnešné video, nezabudnite dať like, dúfam, že sa video páčilo, je to moje prvé video. Ak chcete viac diel z Mňaukraftu, tak dajte like, čím viac lajkov, tým viac videí a čuste!